jedičná kliatba. A tu by som vám chcel jednu veľkú radu dať. Prosím vás, mladí ľudia, deti, mládež, nekritizujte svojich rodičov. Viete, nestačí len kritizovať svojich predkov, lebo vidíme, v čom sa podkýňajú, čo robia zlé. To nestačí. Vy príďte k Pánu Ježišovi a modlite sa, aby Pán Ježiš zobral z vás tú kliatbu, dedičnú kliatbu vašich predkov. To, čo si ste videli, že prečo moji rodičia, prečo sa moja mama, prečo sa môj otec stále hádali, prečo bolo nepokoja v dome, to nestačí, že len kritizuje. Ja som poznal človeka a poznám, ktorý kritizoval svojho otca. Viete prečo? Lebo v tom čase sme mali koruny a tak hospodáril a tak podnikal, že už mal 2 milióny dlžoby. A ten syn hovorí, nie, 1 milión, prepáčte, 1 milión dlžoby mal. A ten syn hovorí, aký ten môj otec, a nechcem to ani hovoriť, čo tu o ňom hovoril, ako kritizoval ho. A hovorí, ja ukážem, ako treba podnikať. A viete, kam to dotiahol? Že nie jeden, minus jeden mal, ale minus dva. Kritika nestačí. Preto vás prosím, mladí ľudia, deti, mládež, nekritizujte svojich rodičov. Modlite sa za ne a vy musíte jednu vec vedieť, že jedine krv baránka Ježiša Krista. Tak je to napísané. Prečítajte si to v prvom liste Petrovom, že jedine krv baránka nás od márneho obcovania našich otcov a našich predkov vie vykúpiť. Tam je napísané slovo vykúpiť. Ak nebudeme vykúpené, budeme horší ako tých, ktorí sme my kritizovali. Musíš byť vykúpený. To je kliatba, to je zlorečenstvo. My na Slovensku máme také príslovie. Aká matka, taká kátka. Aký otec, taký syn. Rozumiete? U nás na Slovensku to takto ľudia vidia. To není napísané, nehľadajte to v Biblii. To je proste také príslovie, porekadlo. Ale už ľudia si všimli, že niečo sa dedí. A preto my jedine pokáním, jedine vyznaním. A teraz vám poviem, že ako to funguje. Ja keď vidím, že niekto je poviazaný, vidím, že je v moci temná a jednoducho proste jeho otec bol agresívny, ale tento je ešte raz tak agresívny ako jeho otec, tak vidím, že tento človek potrebuje vykúpenie. Ale vykúpenie neexistuje bez Golgaty. Vykúpenie neexistuje bez kríža. A Pavel Apoštol hovorí, hľadte, aby niekto nevyprázdnil kríž Kristov. My potrebujeme kríž Pána Ježiša. My potrebujeme pokánie. My potrebujeme prísť k tomu krížu a povedať, Pane Ježišu, ľutujem svoje hriechy. Ľutujem. Vidíš, aký mám charakter. O, Pane, ale to niečo ma tam drží. Neviem to zmeniť. O, zmiluj sa nado mnou. A v tej chvíli, keď ty činíš pokánie a prosíš krv baránka Ježiša Krista, aby ťa obmila, tak ona ťa nielen obmie, ale aj vykúpi. Pán Ježiš nie je len záchranca, ale aj čo? Vykúpiteľ. Teda krv baránka a obeť Ježiša Krista má tú úlohu, aby nás vykúpila z márneho obcovania našich predkov. A keď si vykúpený, keď to prežiješ a vyhlásiš, ďakujem, Pane Ježišu, že ty si ma zachránil z mojho hrozného charakteru a ďakujem, že si ma aj vykúpil. A viete, čo potom treba urobiť? To, čo je napísané, čo Pavel Apoštol hovorí v Efeskom liste, 3. kapitole, 10. verš. A vtedy vyhlásiť, Boh chce, aby cirkev vyhlásila prerozmanitú múdrosť a moc Božiu. A čo to je? Tým mociam temná. A toto cirkev nerobí.
A preto ľudia sa vracia. Koľko dopredu, toľko dozadu. Koľko do svetla, toľko späť do tmy. Lebo cirkev musí vyhlásiť. Váš český preklad sa mi veľmi ľúbi, kde je napísané, Boh chce, aby cirkev vyhlásila prerozmanitú múdrosť Božiu pre moci temná a pre moci zlosti po nebeských oblastiach. A viete, čo to prakticky znamená? To prakticky to znamená, že ty, satane, a vy, moci temné, a ty, démone hnevu a prchkosti a zloby, už nemáš na mňa právo, lebo som činil pokánie. A Pán Ježiš Kristus, ten, kto príde k nemu úprimným srdcom, on odpúšťa hriechy a jeho krv ma obmila a vykúpila. Už nemáš na mne svojho práva. Toto je vyhlásenie tej slobody, vyhlásenie tým mociam, že už som vykúpený. Praktizujme to, bratia a sestry, lebo ak nechceme toľko dozadu ako dopredu, tak my musíme jednoducho preťať tieto dedičné, tieto generačné takzvané kliatby.